Aj kickbox má v Michalovskom športe pevne zapustené korene. No a nie len to. Klub má vo svojich radoch majstra Európy a vicemajstra sveta. Nehovoriac o tom, že takmer na všetkých športových súťažiach mladí borci získavajú medaily. S dosiahnutými výsledkami sa ale neuspokojili. Majú pred sebou ďalšie výzvy. Práve na účinkovanie michalovských kickboxerov bude zamerané najbližšie žihadlo. Pozvanie prijali klubový tréner Ľuboš Takáč a jeho úspešný zverenec Juraj Gavala. Športové žihadlo si môžete pozrieť v tradičných časoch.